1. september je tradične spojený s nástupom žiakov do škôl. Po letných prázdninách aj základná škola s materskou školou v Zborove nad Bystricou privítala svojich žiakov. Školský dvor sa zaplnil nielen žiakmi, ale aj rodičmi. V úvode všetkých privítal riaditeľ školy Milan Kryžan. Na slávnostné otvorenie prijali pozvanie aj Peter Rusnák, prednosta okresného úradu v Čadci, starosta Juraj Hlavatý, Anna Jarabicová zo spoločného školského úradu v Zborove nad Bystricou. Po slávnostnom príhovore sa žiaci prvého ročníka presunuli do svojich nových tried, kde si prevzali darčeky od svojich triednych pani učiteliek a z rúk starostu nové knižky. A tak mne bolo veľkým potešením a cťou, že som mohol prísť dnes tu na Zborov na zahájenie školského roka. Bolo to krásne, ale tak pocity boli úžasné. Asi mali väčšiu trému ako tie deti. Prváčikovia boli ako začiatkom školskom roku, celý taký ešte nesústredený, ale určite sa naučia a pani učiteľka je skvelá. Ja sa veľmi teším, že tento rok sme podskočili so žiakmi, máme 215 žiakov v základnej škole a 81 detí v materskej škôlke. Veľmi si cením dôveru rodičov, ktorí nám dennodenne vodia tu na deti. 1. september je náročný deň pre nás všetkých, pre rodičov detí v materskej škôlke, ale aj pre rodičov nových prváčikov. Všetkým vám chcem popriať hlavne veľa síl, zdravia, trpezlivosti pri štarte do nového školského roka. Práca učiteľa, ktorá v dnešnej dobe je niekedy dosť rozdiskutovaná, je náročná. Každodenne potrebujeme nové nápady, nové inšpirácie, reagovať na zmeny a ja si cením, že tu na Zborove mám tím učiteľov, ktorí naozaj nezaspali a vedia pracovať s deťmi na modernej a naozaj vysokej úrovni. Týka sa to detí aj materskej školy, aj základnej školy. Takže všetkým vám prajem úspešný štart do nového školského roka 2025-26. Program ďalej pokračoval slávnostným otvorením nových priestorov materskej školy. Na otvorení nových priestorov materskej školy sa zúčastnila aj štátna tajomníčka vicepremiéra Alena Sábelová, poslanci obecného úradu v Zborove nad Bystricou a dodávateľ stavby pán Plaštiak. Nové priestory privítali prvýkrát deti materskej školy. Detičky z veľkej triedy si pripravili na otvorenie kratučký program a ukázali, že ani cez prázdniny nič nezabudli. Okrem nadstavby materskej školy získali aj vybavenie tried a vybudovanie detského ihriska v areáli školy. Aj keď organizácia bola náročná, vďaka dodržaniu náročných termínov a kvalite odvedených prác mohli materskú škôlku slávnostne otvoriť, za čo patrí všetkým zúčastneným poďakovanie. Tento školský rok je veľká zmena pre deti materskej škôlky. Veľmi si cením, že vďaka spolupráce s obcov sa nám podarilo rozšíriť kapacity z plánu obnovy a dokázali sme navýšiť priestory našej materskej škôlky. Navýšili sme takmer o 70 miest, no ale deti nečakajú len nové priestory, sú tam aj nové učebné pomôcky, nové zariadenie, vybavenie. To znamená naozaj krásny, nádherný priestor. Podarilo sa nám vybudovať aj nové ihrisko, nové hracie prvky, to znamená, deti nemusia byť schované len vnútri v triedách, kde majú krásne nové učebne, ale majú aj priestory, ktoré sú vybudované okolo školy. Tam ich čaká takisto množstvo hracích a nových prvkov. Je tu krásny uzavretý areál so zeleňou, tešíme sa za každé jedno dieťa, ktoré ku nám príde. Ja som rád, že na Kysuciach a osobitne aj tu na Zborove nad Bystricou sa pánovi starostovi podarilo zrekonštruovať túto škôlku za účasti pani štátnej tajomničky. Je to pekná, moderná, krásna budova. Prajem, aby sa tam aj tým detičkám, aj personálu, čo tam v tej škôlke budú, aby sa im tam páčilo a aby boli všetci spokojní. Tieto prázdniny a čas letných dovoleniek boli náročné. Bolo treba pripraviť nové priestory pre budúcich škôlkárov.
Poďakovanie patrí všetkým zamestnancom pedagogickým aj nepedagogickým za náročnú prácu pri sťahovaní a príprave nových priestorov nielen materskej školy, ale aj základnej školy a školského klubu. Mňa veľmi mrzí, že v tej verejnej debate sa plán obnovy veľmi často kondenzuje len na tie číselné údaje, ako je to veľký balík peňazí a aké sumy investujeme do jednotlivých rezortov. Tu je, myslím si, že to jeho zhmotnenie, pretože to vzdelávanie patrí medzi verejné služby. A musím povedať, že som vždy veľmi rada, keď vidím konkrétny výsledok toho, ako sa zdroje plánu obnovy použili. Tie moje dojmy sú famózne. Tá škôlka je nádherná, moderná. Myslím si, že by som si ju vedela predstaviť v akejkoľvek časti nielen Slovenska, ale dokonca aj Európy. A ja len teda dúfam, že to ocenili nielen vaše pani učiteľky, učitelia, ale predovšetkým rodičia, pretože to musí byť radosť ráno skrátka doviesť dieťa do takejto škôlky a vedieť, že je oň vynikajúco postarané. Som nesmierne rád, že školský rok 2025-2026 je v Zborove nad Bystricou o trochu viac slávnostnejší. Slávnostnejší preto, že dneska sme otvorili novú materskú školu, ktorú sme počas jedného roka zrekonštruovali a nadstavili. Táto investícia si vyžiadala viac ako 1 milión eur a bolo to z plánu obnovy a odolnosti prostredníctvom Ministerstva školstva, vedy a výskumu Slovenskej republiky. Ja sa touto cestou chcem poďakovať všetkým, ktorí priložili ruku k dielu. Chcem sa poďakovať dodávateľovi stavby, stavebnému dozoru, no najmä sa chcem poďakovať svojim spolupracovníkom, všetkým zamestnancom základnej školy s materskou školou, pretože počas jedného roku, kedy bolo veľmi náročné obdobie, kde sme boli v provizorných podmienkach, sme zvládli a výsledok stojí za to. Prajem si, aby táto nová materská škola si našla aj nové deti. To znamená, že aby mal zmysel to, že sme kapacitu rozšírili, tak dvere otvorené k nám majú nielen deti z našej obce, ale aj zo širokého okolia. Veľmi sa teším, že sa nám dielo úspešne podarilo zrealizovať a že sme ho dnes mohli takto slávnostne otvoriť. Prajeme škôlkárom, žiakom, pedagógom, ostatným zamestnancom základnej školy a materskej školy, ale aj rodičom úspešný štart do nového školského roka 2025-2026.